Čauko, tiež čakáš na bus? Ahoj, áno. Počuj, nevieš, ako to teraz funguje s tými predplatnými lístkami? Ja som z Betliara, ty z Brzotína a pri ceste do nemocnice v Rožňave si teda kupujeme 2 lístky? Nie, už to tak nie je. Rožňava a všetky okolité obce sú v jednej zóne. Predplatný lístok ti teda platí aj pri ceste do Rožňavy, aj v meste a môžeš s ním cestovať koľkokrát chceš. Ráno, po obede, aj viackrát za deň. Fakt? Takže to môžem ísť vlastne do práce, z práce domov, vrátim sa po obede po deti alebo k tebe na kávičku a nemusím kupovať ďalší lístok. Jasné, mesačný stojí len 19 eur, ročný stojí 140 eur, ale je najvýhodnejší, pretože ak cestuješ každý pracovný deň ráno, aj po obede vychádza to len 28 centov na jednu cestu. Tak to naozaj nie je veľa, to je pecka. Podľa mňa nemáme čo riešiť. A už nám ide aj bus. Tak poď.